Prosím ťa, prepáč mi, že meškám, mám toho poslednej dobe veľa, strašne. Tak ty máš toho veľa, ja som čo, vzduch? Dokedy chceš, aby to takto bolo? Čo myslíš? No na vzťah, stále sa venuješ len tancu, na mňa nemáš vôbec čas. Od rána do večera len trénuješ. Áno, prídem. Hej, čau. Prosím ťa, prepáč, toto bol vážny telefonát. Ako vidím, tak ty ma úplne ignoruješ. Prosím ťa, nebuď smiešný. Ja som smiešný? Tak prečo si so mňou, keď som smiešný? Stále len trénuješ tvoj hlúpy tanec od rána do večera, ja už na to vážne nemám náladu. No idem preč, nebudem tu už dlhšie. A čo sa stalo? No lebo tvoj brat je debil. No tak to uver. Chodí dneska domov a v kuse je nervózny a nechápem, čo s ním je. A vy dve, čo na to teraz riešite? My riešime to, ako sa správaš. Vieš čo, Denisa, idem, hej, čau. Dajte mi pokoj obidve, nečakal som, že vlastná sestra sa mi otočí chrbtom. Ja sa ti otáčam chrbtom, prosím ťa. Ja len riešim zverov, ako sa chováš. Vyzvi tie hlubadne, kde je moja bývalá na betl. Dnes večer. Bývalá, takže si sa s ňou už rozišiel? Tak stále sa venovala len tancu, nemala na mňa čas, ako to teraz neriešme. Počúvaj ma, ideme trénovať, lebo máme dneska betu, tak musíme, chápeš? Poznáš Davida, nie? No, tak ideme trénovať, hej? Ja sa ťa pýtam, čo tu robíš? No, ja som sa tu stretol s Erikou, priateľkou Zoltána. Vieš, čo ti poviem? Že ťa asi zabijem. Ja teba zabijem. Kľud. Ja teba zabijem. Viete čo, babi, ja tu nebudem. S tým hlupakom tu stáť nebudem. Ty akože, Erika, ty si o tom vedela? Nie, nevedela som o tom. No tak toto nemyslíš vážne, akože ty ma sleduješ? Ja som ti prišiel ukázať, čo je tanec. Ty mne si prišiel ukázať, čo je tanec. Však ty tancuješ jedine tak vo sne. Tak. Skúsime niečo spolu. No? Skúsme niečo spolu. Či? Neviem. Ľubím ťa. Hm? Pohli, a ja teba. Tak potrebujem. Grafika by sa spravila presne na ten skén, že tu je nejaká tačka a tam... Ježiš, dotedy... Veď čo som povedal na prvej, že asi nie je veľký kača, ona už má iný program, tak musíš sa nejakého ličo spraviť, no práš mám tak je to pláži nevidia. Ale ešte má, že ani to dobre voľný, či ako dvoj tam zraja štúdia. Na tanejší sa a má dobrý ADHD si, lebo... Veď, to sa nedá, že Predávame paučíka pre šťastie. Poďme do pokladničky, či má všetko. Poďme.
Ako to, že to tam zaspajkujete a že vám... No. Ne. Poď. Poď. Nie si to. Nie, nie, poď. Pozri. Pozri. Barandol, Erik. Do počania. Slobodná. Pozrieme sa. To lepšie vyhňa, no musíme provizorne robiť. Veľmi pekne vítame primátora mesta Kamila Danka. Taktiež vítame viceprimátorku mesta inžinierku Alenu Kazimírovú. To chce potlesk, áno, ďakujeme. Poslancov mestského zastupiteľstva vítame taktiež. Riaditeľov a zástupcov významných firiem v našom meste. Zástupcu farského spoločenstva v Žarnovici, riaditeľov školských zariadení v meste a tiež riaditeľku neziskovej organizácie Samaritánka. Potlesk aj pre všetkých vás, ktorí ste tu. Potlesk pre tých, ktorí finančne prispeli na to, aby sme sa tu dnes mohli stretnúť. Takže pozdravujeme aj všetkých sponzorov. Mesto Žarnovica. Žarnovica získala už v roku a teraz schválne, či to vieme vypočítať, kedy to bolo, keďže oslavujeme 500. výročie. Strašne ťažká matematická otázka na piatkové popoludne. Usmieva sa na mňa dáma stredného radu. Kedy to bolo, keď sme získali? Fantázia, výborne, dobre, tak to bolo. Žarnovica už v roku 1516 získala výhody od kráľa, a to na konanie jarmokov trikrát do roka, ale aj právo konania týždenného trhu, tak ako aj ostatné slobodné kráľovstva. Vystúpenie speváckeho zboru Žarnov. Krásavica, Žarnovica,
a teraz už bolo aj trošičku počuť to bubnovanie, to už prichádzajú tí veselí šermiari, čo sme spomínali. Veselí šermiari Casanova. Vítame vás. Ctihodní mešťania mestečka Žarnovica, pozvaní, ale aj náhodní hostia, kupci, remeselníci, všetci prítomní a dokonca i bedač povinne zhromaždená, vedzte, že tento slávnostný deň sa prenesieme do minulosti, ktorej boli vaši predkovia, tvoriteľ. Pri tejto príležitosti zavítal do Žarnovice, ktorá patrí k revírskému pánstvu, palatín kráľa Imrich Peréni, aby upevnil moc panovníka. Ďakujem. Môj sprievod. Primas Uhorska a môj rytier. Z rodu Dolci ako zástupcu vyššej šlachty tohto územia. Pán palatín Imrich Peréni svojou prítomnosťou chce urovnať dlhotrvajúce spory medzi rodom Dolci a banskými mestami zo stredného a horného Pohronia a Vyšného Honku. Na hornom Pohroní dejú sa nemiestne spory medzi šlachtou a kráľovskými mestami. Preto ja, Imrich Peréni, palatín Uhorska, prišiel som sem, aby som tieto spory posúdil a rozsúdil. Tu sediaci, veľastený pán Dolci, nerešpektuje naše dlhoročné slobody a privilégia ako slobodných kráľovských banských miest. Tá listina je určite podvrh. Kto vie, ktorý mních vám to zamešec vyhotovil. A ohľadne vyberania tých poplatkov, pane? A poplatky? Poplatky ja budem vyberať pravidelne, pretože to je moja svätá povinnosť. Vyjadrení sporných strán ja, Imrich Peréni, palatín Uhorska a zástupca kráľa, rozsudzujem tento spor nasledovne. Banským mestám je poručené nepriečiť sa šlachte a platiť ročný tribút 1/10 zo svojho zisku z daného územia, ktorý sa prostredníctvom šlachty odovzdáva kráľovi. Johannes Hub, vidíte, že som v práve. Ešte som neskončil, Dolci. Vladislavovi z rodu Dolci je zakázané vyberať poplatky od kupcov a mešťanov kráľovských banských miest. Tieto to majú vo svojich výsadách. A spod podmienkou trestu odobratia šlachtických titulov a strátu všetkých majetkov. Je povinný ako za odplatu zaplatiť 4000 zlatých, ktoré sa rozdelia medzi banské mestá a kráľa. A to bezodkladne. Proti nám sa stala veľká krivda. Preto vyžadujem Boží súd, aby som dokázal svoju nevinu. Pán Dolci, mene kráľa bude bojovať jeden z mojich rytierov. To bude bojovať z vášho rodu? Za nás a náš rod budem bojovať ja, aby som odčinil túto krivdu. Môžete začať. Thank you.
Pane, prehrali ste. Buďte rád, že vám ostal život. Ja, ľudový druhý Jagellos, Božej milosti král Polska, Česka, Uhorska, Litvy, Dalmácie, Chorvátska, Rašky, Srbska, Haliče, Lodomeria, Kumánie, všetkých verných Kristovi, udeľujem vám ako poddanskému mestu pánov z rodu Dóci, nedaleko hradu Revište, právo meča a právo každoročne trikrát konaného jarmoku. Užívajte tieto práva v prospech môjho majestátu, pána, ako aj meštiactva svojho. Ako ste mohli počuť, náš milostivý král vám udelil právo meča. A keďže viem, že vo vašej temnici je človek hodný tohto práva využiť, nech sa tak stane. Priveďte odsúdenca. Povie vám to hej! Držte ju! Lebo on je všetko! Dorota široká z Huty! Čo je? Čo je? To asi obvinená. Tvoje obvinenie bolo dokázané, že si otrávila svoje tri deti a svojho muža. Svoje tri deti a svojho muža! Za to si bola odsúdená. Na trest obesením, ale keďže si sa priznala, budeš sťatá. Konajte svoju povinnosť. Kňaz! Kňaz! Na kolená s ňou! Kňaz! Dal si mi požehnanie! Dobre! Ja! Takže aj toto zaujalo. A odvedte telo tejto ubožiačky. Odovzdávam vám, mene kráľa Ľudovíta, práva, ktoré ste získali z jeho milosti, a to právo meča a právo výročného jarmu. Ďakujem vám veľmi pekne za toto právo a sľubujem vám, že ho budeme užívať s tým, ako nám bolo dané. Ďakujem vám. Ďakujem pekne, vážení prítomní. Ešte raz vám všetkým pekný deň želám. Tak sa chcem ospravedlniť všetkým tým, ktorí nie sú pod tými zakrytými priestormi, že na budúce to už tak nebude. Buď objednáme iné počasie, alebo vás nejako prikryjeme. Ešte raz vítajte. Ja vám chcem zaželať pri zahájení tohto ročných dní mesta, aby ste si skutočne užili, pretože mesto to je veľmi imaginárny pojem, a to ste vlastne vy všetci, obyvatelia tohto mestečka, nášho malého, krásneho, preto vám želám, aby ste si užili, aby ste si vybrali, sú to vaše dni, z toho programu, ktorý je pre vás pripravený. Chcem zároveň poďakovať všetkým, ktorí už tu boli oslovení, za to, že prijali naše pozvanie, že dokonca podporili tieto dni mesta, a želám všetkým vám, aby ste tieto dni skutočne využili v prospech relaxu vašich najbližších, aby ste si každý našli nejakú aspoň príjemnú aktivitu. Ešte raz krásne dni vám želám a všetko dobré, dobré zdravie vám a vašim príbuzným. Ďakujem pekne. Poprosím slávnostnú salmu na otvorenie jarmoku namieriť. Pál! Odchod! Týmto môžeme považovať Žarnovický jarmok tento rok za otvorený. Ďakujeme pánovi primátorovi, ďakujeme vám. Na tomto pódiu sa ešte stretneme. Takže veľa zábavy, nájdete sa, napite a užite si Žarnovický jarmok. Ďakujeme.